Čaute všetci, nachádzame sa na 37. ročníku Tatranského pohára v Prešove a pri mne stojí fitnesska, ktorú isto všetci dobre poznáte, Miška Pavlova. Miška, čau. Ahojte. Mohli ste si ju všimnúť počas jarnej sezóny, mohli ste si ju všimnúť už počas teraz nedávno začatej jesennej sezóny. Miška má na konte naozaj veľa úspechov. Miška, ako sa ti súťaží teraz zase po nejakom čase? Bola si zahviezdila si na Evolse. No na Evolse sa mi darilo, ale mala som starú zostavu, teraz mám novú zostavu a na počítovanie som bola veľmi bez ako trémy. A veľmi som ako bola šťastná už pred zostavou a mám z toho veľmi dobrý pocit, ale proste nie je sa čoho bať, všetko čo sa má, to sa stane. Si ešte vekom juniorka, čiže predpokladám, že ten vrchol tvojho snaženia a tvojej prípravy bude na Dubnicu, kde bude nominačka vlastne na svet juniorov, je tak? Áno, je. Čiže dneska taký test aj tej novej zostavy, možno kostýmu a takých vecí? Áno, skúšam aj nový kostým, či náhodou kamienky nepodpadávajú, aby sme mohli keď tak doladiť. Samozrejme ešte nejaké maličkosti v zostave vyzmizikovať, dotrénovať a aby to na Dubnicu bolo. Fakt, že top, tak uvidím. Dúfam, že sa mi to podarí aspoň minimálne tak, jak tu a tak, no. Čiže bez trémy, čiže máš z toho dobrý pocit, čo si doteraz predviedala. Bola si v prvej vyvolávačke postave, zostava tiež dopadla, predpokladám, že dobre. Čiže pocit celkovo? Celkovo pocit mám zatiaľ parádny, uvidíme po finále, keď pôjdeme ešte raz pozovať, ale už nech to jak dopadne, ja som so sebou nadmieru spokojná, musím povedať, na to, že som išla prvýkrát zostavu na ostro a doteraz som si s ňou vôbec nebola istá, keďže sme to robili všetko, dá sa povedať, na poslednú chvíľu a ja som nebola presvedčená hudbou, ale čím ďalej, tým viac som presvedčená hudbou, takže paráda, úplne úžasný pocit mám. Je to open kategória, je tak? Áno, je. A máš proti sebe vyššie superky, máš proti sebe skúsenejšie, staršie superky, napríklad Dominiku Multáňovú alebo Evu Bánikovú. Bol to nejaký ten faktor stresu, ktorý ti pridal na tom, že si sa cítila vlastne viac, že nie si taká suverénna? Áno, bola som s tým, ale bola som nadšená, že sme open. V podstate mám proti komu bojovať, nie je to len tak lážo plážo, že idem tak, že fakt som si istá tým, že teraz nemusím byť nervózna, lebo teraz v podstate mám na to, ale teraz tu mám asi 4 alebo 5 superiek, ktoré fakt stoja za to, ktorých sa ako obávam, fakt, že všetky stoja za to, ale týchto 4-5 majú úspechy na konte, hlavne Eva Baníková, Dominika je naša legenda fitnessu, tá je parádna, takže uvidíme, ale som veľmi rada, že s nimi môžem súťažiť a uvidíme, ako to dopadne. Nejaké tvoje dnešné očakávania? Žiadne očakávanie nemám, som otvorená všetkému, ale som šťastná, že som v prvej vyvolávačke a či budem tretia, či šiesta, šťastná som, ale tak hovorím, som spokojná s tým, čo som ukázala ako prvýkrát s mojou novou zostavou, takže ja som šťastná. Ty si spokojná, ja som spokojná s tým, ako krásne si zvládla tento rozhovor, hoci si hovorila, že sa bojíš, ja som Soňa Kolcnová, za kamerou je Saskia Cakoci, budeme držať prsty Miške Pavlovej, sme Team East Labs. Čaute všetci, nachádzame sa na 37. ročníku Tatranského poháru v Prešove. Pri mne stojí víťazka kategórie fitness, s ktorou sme dnes raz robili rozhovor. A ja som verila, že ona sa tu postaví dnes znova. Víťazka Miška Pavlová. Ahojte. Ty si taká šťastná, vysmiatá, ty naozaj je vidieť, že sa tešíš. Čiže predpokladám, že sa netreba pýtať na to, ako sa cítiš. Je to neskutočný pocit a už ma poliali cez toho, jak sa smiem, ale som neskutočne šťastná. Neskutočne. Open kategória žien a ty máš ešte len 16 rokov, aký je to pocit? No, nečakala som to, verila som, ale nečakala. A no, neskutočný, neopísateľný pocit. Myslela si už, keď ste tam stáli tri, že nejak mala si ten nejaký tip na to, ktorá budeš? Vôbec, pretože prvá trojka sme boli veľmi silná a vôbec som si netrúfla povedať, jak nás postavia. Nevidela som zostavy bab ani v porovnaní so mnou pozvanie, takže som si netrúfla odhadnúť, kto ako skončí, ale verila som stále. Čo ti napadlo ako prvé, keď si sa dozvedela, že vlastne si vyhrala? No, ja neviem, to boli také pocity, euforia, emócie strašné. Boli aj slzy? Skoro mi tam behli slzy, ale udržala som to, takže asi tak, no. Bežíš papať? Bežím papať, ale skôr piť, jak papať.
tak bež sa napiť, ja sa teším s tebou. Ja som Soňa Kolcnová, za kamerou znova nie je nikto, sme Team East Labs. Čaute všetci, 37. ročník Tatranského pohára, Soňa Kolcnová, za kamerou Saskia Cakoci a pri mne stojí už pomerne dosť známa fitnesska Kristýna Juricová. Kika, ahoj. Čaute. Dnes si absolvovala teda už aj zostavu, aj porovnávanie postavy, ako sa cítiš? Cítim sa veľmi dobre, mám zo zostavy dobrý pocit z pozovania tiež, aj keď nás tam pomerne dlho držali. Uvidíme, ako to dopadne. Skúšala si niečo nové, alebo ideš na tú istotu, ktorú si možno mala aj v tých predchádzajúcich súťažiach, alebo boli nejaké nové prvky v zostave, možno nejaké zlepšenie pozovania? Samozrejme, spravili sme nejaké zmeny aj ohľadom zostavy. Mala som nový kostým, ktorý mi ušla moja mamina. Ohľadom pozovania sme tiež skúšali nejaké zmeny. Uvidíme, ako sa to osvedčí. Máš na konte fantastické úspechy z Európy, máš na konte fantastické úspechy zo slovenských súťaží. Čo čakáš dnes? Nemám veľké očakávania, nikdy nemám ohľadom súťaži veľké očakávania. Vždy som zvedavá, ako súťaž dopadne a tak. Pýtal som sa aj Myšky Pavlejovej, či je nejaký faktor stresu, alebo to, čo to ovplyvňuje, aj to, že ste open kategória, máš proti sebe napríklad Dominiku Multaňovú alebo Evu Baníkovú. Je to niečo také, čo pridáva na tom strese, alebo ťa naopak povzbudí? Samozrejme, pridáva mi to na strese, ale baby sú úžasné, sú moje vzory, každý deň ma motivujú ďalej cvičiť a neviem. Počas zostavy je to trošku tvrdšia podlaha, si aj tie nárazy boli väčšie. Bolo to nejaký ten faktor, ktorý ťa napríklad spomaľoval, alebo si si povedala, že tak dneska je to takto, musí to byť tak? Časom si tie kolby všetko zvykne a mne už to nerobí taký problém ako na začiatku. Kika, na čo sa najviac tešíš, že čo si dáš po súťaži? Z palacinky sa si spravila, tak uvidíme, ako mi budú chutiť. Ďakujem krásne za rozhovor, budeme ti držať prsty, budem veriť, že dopadneš vo finále čo najlepšie. Soňa Kolcnová, za kamerou Saskia Cakoci, sme Team East Labs. Tatranský pohár, 37. ročník, čerstvo po vyhlásení výsledkov, pri mne stojí tretia z kategórie fitness, Kika Juricová. Kika, ahoj. Ahoj. Ako sa cítiš po tomto úspechu? Dobre. Dobre, neznelo veľmi presvedčivo. Čakala si niečo viac? Išla som sem z tréningu v podstate, takže ja sa pripravujem na majstrovstvá sveta. Takže čakala som takéto niečo. Top 3 je ale náhodou vynikajúci výsledok, ale predpokladám, že tvoje snaženie ide ďalej na tú budúcotýždňovú Dubnicu. Samozrejme. Čiže ani teraz asi nejdeš veľmi sa prežierať, alebo ako to nazvať? Prežierať sa nejdem, ale niečo si dám. Na oslavu toho tretieho miesta. Také niečo. Sklamaná určite nie si, dúfam. Som spokojná. Môžeme spomenúť ešte, to sme nespomenuli predtým, kto ťa trénuje? Trénuje ma Mariana Holbová. Čiže pokračujete ďalej, máte aj po dnešku možno nejaký tip na to, čo bude treba vylepšiť do tých ďalších súťaží? Určite popracujeme ešte s postavou, zostávaj som spokojná, takže tak. Čiže ti ďakujem za rozhovor. Bež sa trošku najesť. Ďakujem. Skromná na slovo, ale Kika Juricová, ja som Soňa Kolcnová, za kamerou je Jakub Čontoš, sme Team East Labs.